Takže čauku, já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát to je opět z Minecraftu a nacházíme se na skybloku a já právě tu ťažím cobblestone. Wow, jaká pekná stěna. Nechcel bych spadnout do té lávy a nejdem radši ani moc riskovat. Kopnem nad seba. Doufám, že mi popadají ty kobly na mě. No, jeden mi bufil, to nevadí. A teraz se lava začne těsem? Nie, nezačne. Má šťastie. Tak viac cobblestone mi padne do hlavy jako normálně, takže dáme Islandovú. A zombici svine. A já nemám nič pri sebe, čím by som ich mohol mlátiť. A je tu aj Enderman dokonca. Tam paľ. OK, tak ja si zoberem kyblí s vodou. Mohol by som si už konečne pec spraviť. Tak zoberieme túto vodu, či lávu, a nalejeme sem vodu. Teraz to bude tak lagovať celkom dosť. Tak. Tak, dobre, už to je v poriadku. Dúfam, že ma teraz nejaký zombík nesundá. Celkom mi tu vadí tento čierny kamarát, ešte mi ukradne niečo. Choď preč. Choď preč, vravím ti, choď preč. Sakra. Svíňa. Ja na neho vykydnem lavu, čakaj. Ty ma tu nebudeš, oxy. Rýchlo meč. Potrebujem meč. Choď preč, choď preč. Tak nič. Tak rýchlo napíšeme Island Home. Dúfam, že sa despavnul. No, má šťastie. Žiadne veci mi nepadli dole. Som veľmi rád. A vzhľad by som bol veľmi nerád, kebyže mi padnú zrovna té kybliky. Hopa, hop, hop, hop. A spravím si pec a nejaké torče. Aby som mal, lebo určite vy na tom videu vidíte veľké kúlové. Ďalej sa nebudem vyjadrovať, by som bol veľmi neslušný. Máme tu jednu kosť a zoberieme si jeden sapling. A to by mi malo stačiť. Aha, ja som chcel vykraftiť sapling ešte, no čo ešte nie. Čo, prečo nie saplingy sa to kraftia? Wow! To vidím prvýkrát, to ani neviem, že pridali do Minecraftu, ale je to krásne. To čo je menej percentná šanca, že... Aha, asi hej. No tak to ma teda moc nepotešilo toto. S týmto som nepočítal, že až... Počkať, ja teraz rozmýšľam, koľko mám z jedného tohto, z jednej kosti, jej, mne hra pekná pesnička, rozmýšľam, že ako, aby ste počuli, tak ja si to spravím takto, že si dám repravku mikrofónu a ja len dúfam, že sa to zase až tak príšerne moc nebude počuť, tu si položím slúchatka, hop. Dúfam, že to není moc počuť na tom videu a že mňa bude počuť aspoň trošičku. A túto pesničku mám rád. To ju mám rád, nech dá like. Ja si tu ešte posnažím sa nejaké tie saplingy pozbierať. Ja si dám options. Tak. No, jeden sapling. Sapling. Osaplingujeme. Osaplingujeme. A nie, neosaplingujeme ho, len sa budeme snažiť všetky tieto krásne. A ďalší sapling. Dúfam, že mi nepadol dole, ale padol mi na ten cobblestone. Aspoň dúfam. Dobre, tak máme dva saplingy, to mi bude stačiť. A ja si tu rovno zasadím jeden stromček takto. A poradte mi, ako sa zbaviť týchto bugnutých, jak sa to volá, jak sa volá toto, tabuliek, ako sa zbaviť týchto bugnutých tabuliek, lebo bol by som veľmi rád, keby ste videli, čo tam je napísané, alebo
Aspoň keby ste videli toto. Hej, ja som si to chcel vycraftiť. Som si vycraftil iba 4, no dobré, no. Som zaujímal držať shift. Tak, alebo vidíte, není to pekné, vyzerá to ako nejaký čierny blok, vyzerá to ako... jak sa to volá? Bože, no mňa to teraz... Mám nejaké výpadky, pamäte? Wow, to keď držím shift a robím toto s myškou, tak to ide tak pomaly, no hej. A keď držím shift, tak to ide tak pomalinky, a keď normálne, tak normálne. Tak, ja si to iba tu na takto osvetlím v časti, aby sa mi tu nespavnovali toľko mobovia. Si hodím ešte jednu torčku. No už viem, ako sa to volá, obsidian. Ale to je bedňa, ale vyzerá to ako obsidian a nevieme, jak sa toho zbaviť a vyzerá to ako nejaká čierna hlava. Fúha, tak teraz by som si mohol rozšíriť ešte kúsok ostrovček. Jo, mesačka, pardon. Tu na takto. Niekto mi zase kričí pod oknom. Ale to vy nebudete počuť, lebo to... No ale húka celkom dostatočne. Mohol by prestať ako, neurazil by som sa. A kamarát mi poradil, ako spraviť to, aby sa vlastne spavnovali tie zvieratka. Ja vám to poviem rovno teraz. Musím si zobrať lopatku, zase nemám pri sebe, pre istotu. Aby som... Tak, a si to dám iba šup, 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 šup. Aha, tu je piesok. Dobre vedieť. Tak, to si to dám, aby sa to rýchlejšie rozrastlo. Ja len dúfam, že nerozprávam zase moc potichu, lebo to by ma už ozaj porazilo. Tak, zatiaľ nechám, nech sa mi toto tu narozrastie a potom to dám celé dolu. A vlastne potom si tu spravím, neviem, tu zasadím strom. Nejak tu rozsadzam stromy, to mi povedal opaj, že... Au, ja som sa zľakol. Povedal mi to opaj, že to tak funguje. Tak dúfam, že to tak bude fungovať, že sa mi budú spavnovať nejaké tieto, lebo nechcem ako podvádzať tým, že si budem chodiť do obchodu kupovať spavnovacie vajíčka. No ak to nepôjde, tak neviem. Tak ja si ešte tu na kúštik rozšírim. Aha, ja tu mám kobolstovný. Tak kde si to rozšírim, tak aby som hlinu by som si samozrejme mohol schovať. Nechcem zahúčať dole. Tu na si to takto rozšírim. O 4 zatiaľ, niekde to mi nevystačí kobol. Tak, ale nechcem zase celý diel. Jablčko, I love you, jablko. Ale nechcem zase celý diel ťažiť cobblestone a vlastne mohli by sme teraz spraviť nejaký krátky timelapse a dúfam, že tam zase nedám nejakú pesničku na autorské práva. To dúfam teda, lebo to by ma vystrelo doslova. Kebyže zase napíšu na túto pesničku sú autorské práva alebo niečo také. Niečo na ten spôsob. A tak. Tak, ja si ešte tu nahodím toto. Spravím si ešte... Aha, tak si nespravím. Ale ja si iba naťažím si 1, 2, 3. 1, 2, 3. No ešte jeden musím popnúť a dáme teraz Island Home. A teraz bum na zem. A tu máme... Dáme sem... Ale... Čarčku. Je to cool. A teraz, čo som chcel, dáme si... Bože, mňa už porazí. Tento nový Minecraft. Taký nezvyk. Dopokým si zase na to zvyknem. Dáme si tu, aby sa mohli na to napichovať zombíci. Nejaké drivy mám, živy a ešte, jej, nie crafting table toto. Teraz nemám ani drevo, hej. No super. Tak budeme musieť použiť dobrú metódu s bone mealom. No ale už by si mohol ísť, no. Tak, 1, 2, 3.
4. A rovno mi sapling padol, tak si ho hodím sem. A mne sa zdá, že tu najskôr vyrastie drevo, ja už ani neviem, koľko natáčam. Stavím sa, že to zase bude nejaké dlhé. Dúfam, že nie. A prípadne to rozdelím na viac dielov. Tak, a ja sa pustím do kopania cobblestone, takže uvidíme sa po timelapsíku. Takže začíname teraz. Thank you.